Krásna drevenica. Je tu vôbec niečo, čo si nerobil sám? Tu poličku. Tuto? To robil otec. Ku ktorej patrí originálny hobití domček. A teraz mi povedz, ako často si v drevenici a ako často si tu? Podľa toho, kde treba čo urobiť a podľa toho, aké vám počasie. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.